Vitana krásně našel Mareka Zagrapala, je to první gól. Marek Zagrapan při střelecké chuti od střetnutí a Trenčíne. A po tom, čo v prvej tretiny ubehlo iba 68 sekúnd, sa Popračania ujímajú vedenia 1-0. Krásne to vymyslel Patrik Svitana. Kvázi vychádza, ale určite by bol radšej, keby sa viac darilo aj jeho spoluhráčom Tuto Mikulášia, ale tu je Preissinger! Veľká chyba. Patrik Romančík si nerozumel s piatkom a to trestá Miroslav Preissinger, ktorý pridáva druhý gól. A to na začiatku tretej minúty, tak Popračania vyleteli na Liptákov ako výchor. Urastený center ze Spojených štátov. Teraz je pri puku a náhrne trafil. Colin Jacob sa uvádza popradským fanúšikom hneď prvým gólom vo svojom prvom zápase. Ale vedie sa tak úspechu, Matej Paločko opäť na modru. A je tam dorážka Petra Kundríka. Tak to, čo som pred chvíľou spomínal, opäť platilo na Liptákov. Veľký nápor, dorážky pred brankárom. Veľký je dôraz obrancov Litovského Mikuláša. A Popračania to trestajú štvrtým gólom v sieti Patrika Romančíka. A šťastným strelcom je Peter Kundrík. Dostal Preissinger poľahký, dostal po útočného pásma, otvoril sa priestor pre Michaela Vandasa, je to 5-0. Presilovky Popračania ukrojili 25 sekúnd. A pridávajú jeden gól za druhým. Liptáci súci na úterák. Lukáš Pavkovček strieľa od modrej. Leclerc vybojoval za bránou. Lukáš Pavkovček, otvoril sa priestor. A je to 6. gól. Tak chválil som Liptákov. Začali hrať dôraznejšie pred svojim brankárom. Ale opäť obrovská chyba. Strata puku za bránou. A Lukáš Pavkovček. Kľúčkuje ešte, sa pokúšal nájsť Lukáša Pavkovčeka, strela Kozáka, dela, strela a kozdela. Lukáš Kozák si pýta ovácie z publika a úplne zaslúžene. Popradský obránca, ktorý si vyslúžil miestenku v nominácii Craig Ramseyho pre nadchádzajúci švajčiarsky pohár. Dáva 7. gól Popradu. Daniel Drejčák opäť na útočnom výlete. Dával spätnú prihrávku, ale už sa opäť dostal za bránu. Miroslav Preissinger!